Freetime Radio. Freetime Radio. Počúvate Freetime so Silvinkou. Sme späť aj s ďalšou otázkou. Koľko mal Don Bosco rokov, keď bol vysvetený za kňaza? Vaše odpovede posielajte SMS-kou na telefónne číslo 0904 589 024. 1. februára sa vidíme a počujeme v Dome odborov o 16:00, kde sa dozviete túto správnu odpoveď. Zostaňte s nami a s piesňou Marika Gombitová Cukráre na dlani námestia. Maličkej cukrárni, najmenšej na svete, boli dve stoličky. Tento rok sme sa dali viacej záležať na kostýmu, snažili sme sa prepracovať každú jednu postavu. Pomocou Vánoša Bráša sme si prezreli farby, snažili sme sa aj farbami vyjadriť nejakú podstatu tých postav. Snažili sme sa ísť do hĺbky, do charakteru postav a každý jeden kostým si myslím, že urobí naozaj do detailu. Tak pozývam vás na Domskú show, kde si tieto kostýmy môžete pozrieť a stretneme sa 1. februára.